Ahoj, máme tu ďalšie video, máme tu ďalšiu túru, ideme spoločne so Samom. Čau, čau. Ideme spoločne so Samom, ideme na turistiku, tentokrát sme sa vydali do kuchyne, Malé Karpaty. Ideme teda do stredu Karpat, ideme teraz teda do tej kuchyne, čo som spomínal. Sme na zastávke Račianske mýto a čakáme na medzimestský autobus. Tešíme sa na túričku, je to vlastne 6 km, prejdeme cca 500 metrov výškových. Takže taká pohode túrička. A prečo túto túričku robíme, tak vám povieme počas videa, pretože sa chystáme na niečo fakt akože perfektné. Ale to sa ešte dozviete, takže kúkajte ďalej a my ideme do kuchyne. Tak my sme vystúpili z medzimestského autobusu, už kráčame našu túričku, máme kilometrik za sebou. Pozdravili sme si aj turistickú trasu, bola tam aj mapa, je písané, že ešte 2 hodinky 10 na Vysokú, to je ten náš cieľový vrch, menom Vysoká, hore je taký kríž alebo signálová väža. Je tam aj niečo vidno, no. Ten vrch už aj odtiaľ to vidíme, natočím vám. Ale mega sa na to teším, už sa pomaly blížime na koniec dediny. Už to vidím, takže už sme na konci dediny a už ideme do toho lesa. Po ceste by mali byť nejaké zaujímavé veci a tak, takže potočíme čo pôjde, ale mega sa na to teším. Na ten stúpak čo bude. Ja som zaspal v autobuse, takže sa mi moc nechcelo. Ale teraz sa tak tá dedina zobúda, taká klasická dedina, mačky sú tu. Skončila nedeľná omša, všetci idú domov. A tak, takže také zaujímavé to tu je, ale a my kráčame ďalej a vy sledujete ďalej. Normálne ideme takto, za nami je dedina kuchyňa, ale sme tu našli po ceste takúto oboru, alebo teda výbeh a sú tu máme jelene. A je to dosť pekné, akože na plote bolo písané, že nemáme ísť moc blízko k zvieratám, kvôli tomu, že majú slintačku alebo ešte niečo tam bolo, takže nejdeme úplne blízko k ním, ale takto trošku z diaľky sa na ne pozrieme, lebo je to zaujímavé vidieť takéto divoké zviera v ohrade, teda tu je tuším hore polovinická chata, tak to bolo aj na mapách. Oni sa teda nejak o ne starajú, lebo sú nejak chore alebo niečo sa im stalo, takže dosť pekné, ale budeme asi čoskoro pokračovať, tak vám nejak potočím zaujímavo, že ako to vlastne vypadá takéto divoké zviera. Za mnou sa nachádza veľmi pekný výhľad, tam je kuchyňa, tam je čo dymy a tam sú stromy. Takže pokračujeme my hore, máme cca 2 km za sebou, tak tretí dokonca. No, tak nejak, takže tam dole sme ale uvideli pri strome, tam bola vlastne modrá značka a bola tam nejaký plagát, taký už skoro išiel padnúť, tak ja som si išiel pozrieť, čo tam je napísané a zistili sme, že tam bolo niečo, že tu prebieha lov diviakov a že by sa to nemali motať v skorých ranných hodinách a večerných. Tak akože, nie sme tu úplne skoro ráno, už je 9 hodín, ale stále akože nejakého diviaka by som chcel vidieť, ale nie pár centimetrov od seba, lebo nechcem mať rozparané koleno. Ale niečo by sme mohli vidieť, nejaké divé zviera, prikláňam sa k tomu, ale a som nejaký odstup 5 metrov by tam mohol byť. Ale už pokračujeme do lesa, už pomaly končí takýto výhľad na záhorie, môžem povedať, dúfam. A
Už ideme pomaly do lesa a čoskoro by tam mal byť nejaký posed alebo niečo také. Uvidíme, že čo tam bude, niečo tam je na mape zaznačené. Potočíme, ideme ďalej po modrej trase a uvidíme, kedy dojdeme teda na tú vysokú. Mohlo by to byť cca za hodinu alebo hodinu a pol. Uvidíme, že ak sa budeme šuchtať. Veľa natáčame. Dobre, tak pokračujeme zas a znovu. Menšia prestavočka na cikic-takicak. To začneš v najlepšej chvíli, Beďar. Lezíme hore. Samoštík. Máme 5 km, prevýšenie 400 metrov, takže ešte 300 do kopca. A sme hore, takže je to tu pekné v lese, sfarbené na jeseň. Oranžové stromy, žlté, všelijaké farby. Čisto len parádne. Už máme 2 hodiny. Dávaj batoh a ideme. Už iba 1 kilometr, tak ideme. Let's go. Ešte 1 kilometr, 240 metrov do vrchu, tak šlápame ďalej. Za mnou sa nachádza pekný výhľad, veľmi pekný výhľad. Je na čase postavať ďalej, ja som robil nejaké selfiečka s mojou selfie-tyčou z Temu. Dám vám nejaké fotečky sem. Dosť pekné podľa mňa sa podarili. A teraz ideme ešte vyššie. Finálne metre. Fúha, tu je teraz taký strmák na poslednú chvíľu. Ideme ho výsť. Už by sme mali byť čoskoro tu. Ja by som to nazval takým vrchom Karpát malých. Akože nie je to najvyššie vrch, ešte niečo tuším tak o 50 metrov vyššie alebo o 100. Ale nemá to ďaleko a tie výhľady sú tu ako fakt pecka. Zvlášť v tomto období čakám, zvlášť v tomto období, keď je jeseň a všetko tu je farebné. Stromy, listy. Ešte k tomu svieti slnko a dáva to taký, ako by bolo leto, ale také krajšie leto. Už sme skoro tu. Už vidím cieľovú destináciu. Je to kríž, ktorý označuje vrchol tohto vrchu menom Vysoká. Sice je to iba 750 metrov nad morom, ale prešli sme z toho cca 550, k tomu 7 km túry a dá to zabrať dosť slušne. A práve prichádzam na vrch. Sme tu. Naša cieľová destinácia. Super. Pekný výhľad za mnou. Parádny výhľad za mnou. Tu je ten kríž. A je to perfektné. Super. My tu našli nejakú budku. To väčšinou býva na ferátach, kde sa idete zapísať. 754 metrov nad morom. A môžeme sa zapísať, že sme tu boli. Asi. Sa zapíše. Toto je Aha.
Druhý najvyšší vrch v Malých Karpatách. Aha, to som nevedel. Ty vidno, že tam aj voda išla, bo to je celé premočené. Už je voľné. 18.10. to bolo kedy? Dneska 19. to bolo včera. Včera. A veľa ľudí to bolo 18. Aj teraz tu je dosť ľudí. Dneska je 19. Jo, dneska je 19. Ešte vidieť. Podpísané aj ja, aj Peťo. No a po podpise sme si dali niečo pod zub, užili výhľady a išli sme naspäť dole, keďže dosť na nás tlačil čas, bol čas obedu a my sme boli hladní a vlastne išli sme tou istou trasou naspäť do dediny Kuchyňa. Fúha, tak máme potom, ja už sa nachádzam v kuchyni, už sme tu v dedine, kráčame na zastávku, teď za 18 minút nám ide bus. Pôjdeme domov, doma ma čaká dobrý obed, už sa na to teším, ešte máme dneska sa mám niečo poučiť a tak, ale túra bola fakt akože perfektná, krásna, boli tam dobré pasáže, niektoré boli možno trochu ťažšie a tak. Veľmi som si to užil a na začiatku videa som ešte hovoril, že pôjdeme niekam na túru, alebo že vám niečo ešte poviem počas videa. A vlastne chcel som povedať, že pôjdeme na Vysokej Tatry na nejakú túru alebo na nejaký dvojnocový výlet cez jesenné prázdniny. Takže bude vlog, budem vám točiť, posnažím sa to čo najskôr vydať, ale ja dúfam teda, že ste video užili. Keď sa vám páčilo, dajte like, odber a vidíme sa niekedy na budúce. Zatiaľ, čau.